Pred víkendom ešte krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandr Vučič sa dnes stretol s pomocníkom generálneho tajomníka Organizácie spojených národov Miroslavom Jenčom. Pri tej príležitosti skonštatovali, že Spojené národy sú naďalej najvýznamnejšou medzinárodnou organizáciou, ktorá sa zaoberá otázkou suverenity a integrity Srbska. Vučič prizvukoval, že naša krajina sa vždy bude zasadzovať za rešpektovanie medzinárodného práva a rezolúcie Bezpečnostnej rady OSN. V správe zo služby pre spoluprácu s médiami prezidenta sa tiež píše, že Vučič zdôraznil význam misie UNMIK, ktorá garantuje neutralitu na Kosove na základe rezolúcie 1244. Všetkým prvákom na území staropazovskej obce dnes ráno boli už tradične podelené učebnice a ďalšie darčeky v podobe školských pomôcok. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič navštívil základnú školu Slobodan Savkovič v Starých Bánovciach a školské balíčky rozdal 62 prvákom. Predsednička miestneho zhromaždenia Nataša Mičičová bola prítomná ráno aj v základnej škole Simeon Aranický v Starej Pazove, aj v základnej škole Milan Chadžič vo Vojke. Tohto septembra je v našej obci celkovo 615 prvákov. Učebnice a školské pomôcky pre prvákov zdarma zabezpečila lokálna samospráva. Prvé kolo udeľovania bezplatných autosedadiel pre deti, ktoré sa narodili v čase od 1. januára do 30. apríla 2021, je už ukončené. Zoznam s podrobnými informáciami si rodičia môžu pozrieť na oficiálnej stránke obce Stará Pazova. Autosedadlá budú rodinám doručené v priebehu budúceho týždňa. Vypracovaný je presný harmonogram a priamo v Starej Pazove si rodičia môžu prísť prevziať túto donáciu vo štvrtok 9. septembra od 10. do 11. hodiny na námestí Zorana Dindiča. Obec Stará Pazova bude aj naďalej pokračovať s podobnými akciami s cieľom prispieť k bezpečnosti tých najmladších cestovateľov. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 16 190 ľudí, z nich 3623 malo pozitívne výsledky. Momentálne je s touto diagnózou hospitalizovaných po celom Srbsku 1403 ľudí, z nich 87 je napojených na respirátory. 17 pacientov boj s týmto vírusom prehralo. V Starej Pazove sa na priestranstve pred divadelnou sálou zajtra so začiatkom o 18. hodine bude konať 6. ročník podujatia Vínsky plato, ktoré je venované najmä vínu, vinárom a vinohradníkom. Tohto roku sa zúčastní 10 vystavovateľov, predovšetkým zo Sriemu, ale aj zo Subotice a ďalších miest. Okrem vína bude odprezentované aj jedlo, z ktorého najviac zaujímu asi kozie syry. Komorný orchester Gudači Svetok Georgia bol založený v roku 1992 a dodnes sa v ňom vystriedalo viacero generácií výborných hudobníkov, pričom súbor má za sebou viac ako 1600 vystúpení po celom Srbsku aj v zahraničí. Opäť prídu zahrať aj publiku do Starej Pazovy a bude tomu tak v nedeľu o 19. hodine pri chráme svätého proroka Iliu. Vystúpi 20 muzikantov pod dirigentským vedením Srďana Sretenoviťa a so solistou spomenieme Marka Josifovského, ktorý hrá na husliach, a Ľubinka Laziča, kontrabas. Predvedú diela svetoznámych skladateľov, ako je napríklad Čajkovský či Mozart. Koncertom bude sprevádzať herec Svetislav Bule Goncič. Organizátormi je Stredisko kultúry Stará Pazova a chrám svätého proroka Iliu a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova. Vstup je voľný. Dávame vám do pozornosti televíznu reláciu S vami a pre vás, ktorá po letnej prestávke bude pokračovať s novými premiérami a prvá septembrová premiéra bude odvysielaná v nedeľu 5. septembra o 13. hodine na RTV Stará Pazova. Reláciou bude sprevádzať Zdenka Kožíková, ktorá sa obsahovo zamerala na letný sumár, čo zaujímavé sa v staropazovskej obci dialo počas leta. Hovoriť sa bude aj o začiatku nového školského roka a nesmie chýbať téma jubilea, pretože 1. septembra televízia Stará Pazova oslávila presne 10 rokov od svojho prvého televízneho vysielania. Od pondelka bude relácia S vami a pre vás zverejnená aj na YouTube kanále RTV Stará Pazova. Futbal a víkend. V
štvrtom kole Srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty zo Starej Pazovy privítajú mužstvo Borca zo Sakule a hráči Omladinca odohrajú svoj zápas v Pančeve proti Dynamo 1945. FK Fénix 1995 zo Starej Pazovy bude hosťovať v Bečeji, kde si náš klub zahrá s OFK Bečej 1918. Tieto zápasy sú na programe v sobotu o 16:30. V štvrtom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Rádničky v sobotu v Novej Pazove bude vítať Novosadský Index. Dunaj bude hosťovať v Rumenke a Podunavac v nedeľu pocestuje do Dolného Továrnika. V štvrtom kole Sriemskej ligy Sremac z Vojky v nedeľu bude hrať v Beške proti Hajdukom a Jadran v Golubinciach privíta Železničiarov z Indie. Aj tieto zápasy sú na programe o 16:30. V sobotu polooblačno, viac slnečných intervalov do obeda, po obede skôr oblačné počasie. V nedeľu prevaha slnka, len málo oblakov. Počas oboch dní teploty okolo 10-12 až 25-26 stupňov a vietor v sobotu slabý, v nedeľu mierny zo severovýchodu. A budeme ešte gratulovať meninovým oslávencom vo Vojvodine. Dnes oslavuje Otokar, zajtra Rozália a Ráchel a v nedeľu Budislava. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.